Vitajte. V tomto videu sa pozrieme na program HyperCam verzie 2. Je to program na screen capture, teda nám bude zaznamenávať to, čo sa deje na obrazovke. A skúsime si to prejsť rýchlejšie, pretože všetky ostatné videá majú okolo 10 minút a to môže byť celkom veľa na to, čo chceme vlastne teraz povedať. Tak poďme veľmi rýchlo. HyperCam V2. Toto je jeho okno, je to jediné okno. Výhoda HyperCamu V2 oproti iným programom ako je Frontcam, Camtasia Studio, Cam Studio a iné je to, že všetky tie nastavenia, ktoré sú pre nás dôležité, sú pred našimi očami v týchto záložkách. Netreba sa preklikať žiadnym menu. Tak poďme rýchlo k tomu. Screen Area. V tejto záložke si nastavím, čo chcem ja zaznamenávať. Takže kliknem Select Region a veľmi precízne, toto je dôležité, precízne, si zvolím to okno, ktoré ja chcem nahrávať. Takže je to okno, ktoré ja už som si pripravil v programe Smooth Draw 3 a vidím, že šírku som dobre trafil, 956 pixelov krát, dokonca aj výšku som trafil 536. Nie, my chceme 538. Takže tak, to okno, tú veľkosť toho okna, ktorá je veľmi príhodná pre mňa, som si nastavil predom. O tom, ako to spraviť v programe Smooth Draw je iné video. No a ja viem teraz už, že keď ja spustím ten HyperCam, tak mi proste bude nahrávať toto okno. Poďme ďalej. Dôležité, čo je nechať toto prvé nastavenie prázdne a toto druhé nastavenie zaškrtnúť. Prečo? Tieto nastavenia sú ohľadom toho, či chceme alebo nechceme vidieť okolo tej nahrávanej časti nejaký obložník. Bohužiaľ ho nechceme vidieť, pretože ak by sme ho videli, tak ten program má problém zosynchronizovať audio a video často. Takže si to nastavíme presne tak, ako to tu vidíme. No a teda prvé nič, druhé áno. No a ďalšie nastavenia, ikonizuj hypercamové okno do taskbaru. Ja to tam mám rád tuto v strede. A spraví to, že dám Start Recording a toto okno proste odletí do tej lišty. Tak poďme ďalej. Hotkeys alebo klávesové skratky. F2 je pre nás zaujímavé. Čo robí? Start Stop Recording. To znamená, že ja nemusím sa babrať s týmto oknom ako takým, ale keď chcem začať nahrávať alebo prestať nahrávať, tak jednoducho stlačím F2 a je to vybavené. Môžeme použiť aj iné skratky na iné veci, čo je tu popísané, napríklad zapauzovať to alebo spraviť fotku, ale zatiaľ sme to nikdy nevyužili. Tiež si môžeme tú F2 namapovať na nejakú inú klávesu. Druhá časť tohto menu je Pan the Capture Area when the mouse is moved. Čo toto hovorí? Keď ja stlačím Ctrl Shift alebo iné, čo si tuto nastavím, tak ja stlačím Ctrl Shift a ťahám myš a tá nahrávaná časť plochy, ktorá momentálne je, respektíve by bola alebo bude táto, okolo ktorej chodím myšou, tak ona by sa vlastne ťahala za mnou. To znamená to Pan the Capture Area a to myšidlo by bolo jej stred. Zatiaľ sme to nepoužili. Ideme ďalej. AVI file. Tu si nastavíme, kam chceme, aby HyperCam tvoril tie videá. Takže ja si tam nabrouzujem. Vidíme, že ja to mám v dokumentoch. Mohol by som si vybrať iný adresár vlastne, napríklad tuto do adresáru s hudbou. A ja dám save, nič sa zatiaľ neukladá, aj keď sa to volá save. No a ja by som si dokonca vybral to, že to sa nemá volať clip 0002, ale iba clip. A ja tu mám zapnuté nastavenie add sequential numbers to the file name. To znamená, že keď ja dám start recording, tak mne sa neuloží v skutočnosti clip AVI, ale tu sa pridajú 3 nuly a jednotka a tá jednotka sa bude za každým novým videom inkrementovať. A keď ja už sa nebudem, keď si to raz nastavím, túto ten súbor a už sa toho nebudem chytať, tak je veľmi praktické to, že každé ďalšie video ja už viem, kde nájdem a vždy ho nájdem na spodku toho vlastne všetkých tých videí. Tak ja si to vrátim späť, Documents, tak a dokonca si to tam aj pre istotu späť napíšem, boli tam 3 nuly a 2. To znamená, že klip 3 nuly a 2 už je vytvorený a keď ja dám Start Recording, tak to bude natáčať o jedno viac, čiže klip 3. No, poďme ďalej. FPS, zachytávanie koľko obrázkov za sekundu. Ja tu mám nastavené momentálne 2020, ale akú hodnotu tam dať, treba skonzultovať s najnovšou verziou metodiky. Takže môže sa stať, že tam bude 15, alebo 14, alebo 10, alebo čokoľvek. Ja to zatiaľ vrátim na 20. Ďalšie nastavenia,
okopírujme podľa metodiky. Videokompresor alebo teda kodek použitý Xvid MPEG 4, ktorý treba nainštalovať predtým, než to môžeme tu použiť. No a v prípade, že budeme chcieť meniť nejaké nastavenia tohto kodeku, tak veľmi jednoducho klikneme si na tento Configure this kompresor a tie nastavenia budeme môcť tuto zmeniť. V tomto videu nebudeme meniť nič. Ale keby bolo treba, respektíve ak bude treba v budúcnosti, tak treba kliknúť Configure kompresor a tam to nájdeme. Zvuk, Record audio, áno, chceme zaznamenávať zvuk z mikrofónu Auna, treba si ho tam vybrať a kvalita zvuku je vybraná najvyššia, čiže stereo 16 bit 44100, sú to teda tie najspodnejšie a najvyššie hodnoty. Ďalej, dôležité, či chceme alebo nechceme, aby nám Hypercam zaznamenával do tých videí náš kurzor vlastne. Ja to mám vypnuté a teda v mojom videu ten kurzor není vidieť a pokiaľ ja v tom videu kreslím, tak ten poslucháč, divák vlastne vidí už len tú čiaru, ale nevidí to, že ja som tam ten kurzor presunul a že pritom som ním takto hýbal, pretože som bol nervózny alebo som mal pocit potreby hýbať rukou. Ja to mám vypnuté, môžete si to zapnúť, vyskúšajte, ale pravda je taká, že pokiaľ ide video a ten kurzor tam neustále takto behá, tak to trochu ruší toho človeka, ktorý potom to video pozerá. Takže ja to mám vypnuté, licenciami sa zaoberať nemusíme, verzia 2 je freeware, teda zadarmo, no a neostáva nám už nič iné, len dať Start Recording. No a vidíme, že nám vyskočilo toto okno Xvidu. Je to trošičku nepríjemné, ale vieme sa ho zbaviť veľmi jednoducho, minimalizujeme ho. No a teraz už ja nahrávam to video a keďže my potrebujeme vystrihnúť, už v ďalšej editácii toho videa my budeme potrebovať vystrihnúť to okno, čo sme vlastne videli. Takže je výhodné, keď vy zapnete nahrávanie a ste ticho. Potichu aj dáte preč to okno, sekundu vydržím ešte ticho a potom začnem rozprávať a potom sa ten začiatok veľmi ľahko vystrihne. Tak tuto už niečo kreslím do SmoothDraw 3 a Hypercam mi to nahráva. Teraz použijem F2, bum, a video je vytvorené, môžeme sa pozrieť, je to klip 3, pozrieme sa, skontrolujeme, či existuje, to je Hypercam, tu je klip 3, môžeme si ho spustiť. No a vidíme, krásne video nám vzniklo a nahrali sme presne tú čiernu časť obrazovky, ktorú sme si zvolili na začiatku.